kdybych si mohl vybrat, chtěl bych hned a onem, ať to se mnou šláhne tak jak se starým McDonem. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné, až to se mnou definitivně sekne. Yeah. But sometimes all those tourists who come to the hotel, if they book their trip with the hotel, they have not seen anything. Yeah, that's but true. You come to the local site like this, you see everything. Yeah, definitely. That's the best experience. Exactly. What kind of flag you mean? Like a t-shirt or? No, just the normal common flag to hang it on the wall. A Gambian flag. My house is there in the market. Uh-huh. You want to put it on the wall? Small one? Yeah, the small one. Just small one. The cheaper one, yeah. And because I have many of them in my room, so. You don't buy expensive. Cheap. Okay. What? Is this baobab? Yeah, that's baobab. Yeah, baobab. Tak to baobab je baobab uprostřed marketu. To se naká do píčí. Aha, aha. It's a big paragraph like this. It's a big shiny. Scarf? Or Shirt, you don't like shirt? yeah, t-shirt. No, I'd like to have flag or scarf or something, you know, something like that. Yeah, let me bring the flag for you. I have. Okay. 1 million, no flag going like that. Yeah. That also is a Gambian flag. Yeah, I see. Uh-huh. But you bring that one also, you see, and you can decide. So it's like any country you go, you want to have the flag. Yeah. Oh, it's some kind of flag, or like scarf or something with a symbol of the country. Yeah, right. Yes, sir. Strašně teplo tu je. Yeah. When I'm ready, after I look something, huh? Uh-huh. Yeah, thank you. Should say it. But give something for the carrots. Kenn du yow tubaab bàyyi filmé bi tubaab Hello.
Teplo, teplo. Zobral nejaký 14-ročný chalan a toto vlastne bývala francúzska kolónia, takže tu všetci hovoria iba po francúzsky. Nikto iný jazyk nevie. A som v takej prdeli, akej som v živote hádam ešte nebol. Toto je ináč hlavná trasa, hlavný ťah cez hranicu z Gambie do Senegalu. A chodí tu tak jedno auto za pol hodinu. Mám peniaze, ale potrebujem nájsť hlavne bankomat, lebo musím si nechať eurá, aby som mal navíc do Mauritánie. Práve ma vyhodil taxikár, ktorému som nezaplatil, lebo ja som nevedel, že to je taxikár. Kurva, dúfam, že ma tam nečaká. Ale to vyzerá, že ma tam čaká. No, proste typkovi som nezaplatil, lebo ja som vedel, že to je taxikár. A oni vedia po francúzsky je veľké hovno. A sme sa ako aj pochopili. A ja som hovoril, že no money, že no problém, a aspoň to som myslel, že hovorí. Lenže ty kokot ma vyhodil a začal ukazovať money. Ja som mu ukázal prázdnu peňaženku a že už to prestáva byť sranda, ty vole. Už to fakt prestáva byť sranda, akože, lebo som smedný a chuj. Strašne smedný som. Že neskutočne. Ide auto. Kúkajte, stop v živom prenose. Jasné, no. Belohy na nich asi moc dobrý, čo? Stopol som bus, čo ide do Dakaru. Čiže, neviem, 3-4 hodiny asi jazda. A zobral ma zadarmo typek. Ukázal som prázdnu peňaženku a žiaden problém, takže pohoda. 4 hodinový výlet sa stal, ty kokot, 7 až 8 hodinový. Nemám ani ubytované, dneska som plánoval spať vonku, ale potrebujem ísť zohnať internet a podpísať také vecičky na jesť hlavne, lebo dneska som nejedol. A skoro ma to už vyplo v buse. Našťastie sme mali dlhšiu zastávku a typek videl, že tu skapíňam, tak mi kúpil fľašku vody, ktorú som nevychlastal. Čož bola najväčšia chyba. Ale pokračujeme stále ďalej. Dakar Senegal. Asi najlepšie mesto, ako som kedy bol, bez srandy. Možno Ostrava je horšie, ale tak toto je tiež extra. Človek, keď chce nájsť simku, tak ju nenájde. Ale keď ju nechcem nájsť ty kokos, tak oni ju predávajú úplne predaj. Čau, bacha. Reálne idem po Gambii a tam sú uprostred púšte ty kokos normálne, že stánky so simkami a dojdem do Dakaru, do Senegalu a nič, nikde nič. I won't give you any money, man. Sorry. Goodbye, sorry. No, goodbye. Go there. Thank you. Ty pičo. Kurva, to je piči normálne, títo ľudia, čo tu robia. 10 minút musím poslať do piče, aby hento, že nevedám žiadne peniaze, tak... Čakám 10 km turistika po meste, aby som došel na busovú stanicu, lebo som platil hotel včera. Baraake lu bari day andi buur mi de andi buur
Stopol som si týpka, ktorý ide až do St. Louis, čiže dneska možno tu Mauritániu hitneme. Akože 5 hodín a je pred mnou ešte tak 3 hodinky cesty. A som strašne unavený, ty kokos, to slnko ma zabíja, spálený som. Možno dneska skúsim hapnúť ešte tú Mauritániu, ale som strašne unavený, tak bude možno aj taký, že ostanem v tom St. Louis. Vymočím si bajca v tom mori slanom, ale budem potrebovať potom ešte niekde sprchu. Neviem, možno niečo zoženiem, možno aj koperovi, neviem nechať doma sprchovať. Uvidíme. Ďakujeme, všetko zjeme. nu mu tuddati soxna Awa Mbaye Mouhamed Diop ñi ngi def lu leen neex waaye tamit ci yeewu fajar bokk ci yeewu fajar may négocier la Chánovi nestačí asi ukázať prázdna peňaženka. Treba ho začať točiť. 5 minút už za mňu beha. Ja už sa vzdialil zasrano. Prázdnu peňaženku ukážem, ale nedá pokoja. Treba to robiť takto. Čau. Je to tak. Neviem nájsť žiadnu reštiku, všetko je zavreté z nejakého dôvodu. Ja neviem, či je akože kvôli Ramadanu alebo niečo. Ale tento St. Louis, čau. To je poriadne ghetto, strašné ghetto to je. To je neskutočné. Aj v centre sa pozrite, ako to tu vypadá. Čau. Ale všetci ma tu zdravia, no. Aspoň je tak. Asi veľa belkov to nechodí. Čo je? Bež! Už tu je zasrano. Ja si ho natočím na kameru, však ten uvidí. Dobré ráno. Zhrešil som. Už 3 dní som spal pod strechou, bare. St. Louis. Fakt, že som centr pomaly. Ghetto. Dneska hitneme tú Mauritániu. Dúfam, že neočkáči, ak sa to vyslovuje, hlavné mesto Mauritánie, ale bude to záhu. A myslím, že sa to podarí, no. A chválnutý som, zosral som sa. No ale však čo. Len som vyšiel, už tu mám fanúšikov. No aj to piči. Kúpil som si vodu a musím ísť do bankomatu vyťahnuť peniaze. Majú piči, ale vopičák. Dvojitý vopičák, trojitý, štvrtý. Aha! Kurva, on mi zastavil. Ja ma tu vyhodil. Bonjour. Bonjour. Na tachometru 50. Nemám dôvod šlapať na pedál. Dobrá kára, kámo, jak sa máš? Co? To není kára, to je kancelár. Na tachometru 50. Žádný drobný, jedem v raketách. Dobrá kára, kámo, jak sa máš? Co? To není kára, to je kancelár. Vyzerá to jak východ na Slovensku, ale som v hlavnom meste Mauritánie. Strašne ma to vyčerpáva. Aj keď tá Mauritánia to je bomba, ale ten Senegal s Gambiou, tí ľudia, to ma tam zničilo. Mauritánia zatiaľ pecka, ale ja už fakt nevládzem. Ten stop cez Senegal, Gambiu, je to ťažké, je to fakt ťažké. Idem do hotela nejakého, ale potrebujeme si zameniť peniaze, lenže tu mi zmenárni peniaze nezamenia. Ja neviem, kde je banka, ja neviem nič. Nemám Wi-Fi, lebo dojdem do kaviarne, že máte tu Wi-Fi? Nemáme tu Wi-Fi, ja sa kúknem na stenu, že tam je router, tam je Wi-Fi. Takže aha, tak mu dám mobil, dám mi heslo. Wi-Fi nefunguje, more, na čo tam majú ten router? Ja si neviem nič zistiť, však ja som úplne piči. Tak schválne, hej, banka. Ja neviem, kam. Prosím, napíš mi, koľko si zoberieš za transakciu. Fí 127, to je asi málo? Ja neviem. Malo by to byť málo. Ďakujem, všetko zjeme. Ideme to rozmrdať. Hneď, 2 smetiaky proste, vôbec sa není plné. Toto je tu. Akože má tá Afrika niečo do seba.
Proste kozy tu recyklujú plasty. Takýto západ to neuvidíte na Slovensku. Ale akože hej, ale nechajte ma v tom, že nie. Kámo, vlastná Wi-Fi, manželská posteľ, chlánička, dali mi 2 vody. Tu som ja. Ja idem sa kúknúť sem, tu som ešte nebol. Bidet, sa tu svieti more. A vonku je bazén. Jaj. Piče, ja som fakt jak dôchodca. Čekuj to. Nohy v piči. Boj sa ty kurva. Jaj. Jalo. Ale asi skápem. Strašne ma ťaží ten batoh. No nič, idem zohnať nejaký transport. Čaute. Je 10:45 a kúpil som autobus vlastne až na hranice, takže pohodička. Vonku moc teplo na moje pleca. Ksich ma nepáli, ale pleca ma páli, aby som sa kľudne aj hneď natrel. Ale mám batoh na streche a oni sa modlia. Nechcem ich otravovať. Ale to celkom na guprdol. A už nastupujú. Toto je nejaké cesto plné kapustou. A celkom jeba, dá sa to jesť. Sorry, zaspal som v buse, nič som nenatočil. Musel som povymazať nejaké videá, lebo omylom som to celú dobu točil na 4K a mám plnú pamäť v mobile. A zase to točím na 4K z nejakého dôvodu, až teraz som si to všimol. Takže nachádzam sa v Agadíre. Trocha dlhšie som netočil, neviem koľko je, nejak 3 hodiny sú. Nechcel sa mi točiť proste. Ale ten výhľad, no, sranda.